Takže RCT Unicorny a dneska sme tu pri prvom videu. A ako prvé sme si dali Jelly Beans Challenge, takže Jelly Beans Challenge. A ako bez iného by som sa mohla nájsť, takže tu mám. Počkaj, musím. Dominiku! Nekryť. No povedz ahoj. Ahojte. No a moje prvé video, ty kokos, super. No a... Počkaj, musím tako ísť dozadu. A skúsme to do 5 minút, dobre? A dále a ja mám tiež kanál. Áno, a jej kanál bude dole v popisku. A na môj kanál sme to tiež točili. Áno, a tu nebudú otázky ako na jej kanál. Nevadí, ideme na to. Takže ako prvé idem ja, lebo to je môj kanál. Práve, že host mal začínať. No určite. A ty? Dobre, takže mám tu modré, takéto modré. A inak sme inom prostredí ako inokedy, takže to zase nezvykajte. Lebo sme u Dominiky doma. No, u babky. A ešte ona bude mať vlog, že? Či? Ty. Ja budem mať ešte vlog, ako sme sa myšli. Takže neviem. Alebo čo sa spraviť, že na tvoj kanál prvá časť, na môj druhá. No, môže tak, aby sme si pozreli video. Takže ideme na to tento prvý. Máme aj vreckovky a máme aj Kde sú vreckovky? To si nezobralo. Tu. No sorry. Idem na to. A počkaj, čo to môže byť? Zubná pasta alebo čičorietka. A mám čičorietko. Na Dominike sme to robili aj dlhšie, asi tak 11 minút a potom sa nám to vyplo. Sme to museli robiť druhýkrát, ale druhýkrát som mala všetko zle a pri prvom som mala všetko dobré. A tam sme to 10 krát robili. Nie, ale áno, 10 krát a to len 3 krát. A toto je mám zelené a to je sopel alebo hruška. Daj mi papier. Hruška. Super. Ideme. To isté. Také nemáme. Aha, ale áno. To isté. Ale to už je asi posledné, že? No tak, aby to tatiska bola na kávo. Daj mi. To sú žurátky. Tak to nejedz, nežu to ďalej. No inak pred natáčaním to celé zjesť. Takhle nie? Fuj. Zvratky. Zvratky alebo brožky. To je jedno. Daj to tam Zvratky alebo brosky, ne? Ako sa poznám, budú to zvratky. Fuj, to bolo hnusné. No inak, ešte vám ukážem, že to sú tie príchute. Broskyňa. Broskyňa! Ja poviem, čo máš? Tu tie fruty nemáme. No my sme si to vymenili. Teraz ja mám dobre na jej kanáli a na mojom kanáli mala ona z mojom. Takže tráva alebo limetka. Nie taká tráva. Tráva. Takže nie je až také zle, teda aspoň si myslím. No nie, ale nie je to dobré žiť. No nie, kam to do tej... Ideš. Veď to je ešte hnusné kôpky. Nie, sem. To bolo medzi, Nie, daj. To bolo medzi. Ale to bolo medzi. Je to to isté, čo mala ona. Limetka. Toč. Dobrá. To je zubná pasta, alebo čičorietka. Že chcem povedať, že zubná kevka. Ešte teplo.
konečne máš niečo dobré. Nech si na toto je len také malé podpisy, ja si dám to. Toto vážený, počkajte bližšie. To už bolo z vratky, alebo... Pozri, počkaj. Toto mali byť zvratky a je to celé také isté farby. Takže som... Ešte raz to vysvetlím, ty si to už 3-krát Počkaj, dáme si posledné. Nie, toto nie je posledné, ešte je jedno. No. No dávaj. Broskyňa. Dobre, ideme posledné. Ne, každý to nechodí ako broskyňa, podľa mňa. Počkaj, to už nemáme. Toto. Toto mala. Nevadí, tak si to dáš. Toto bolo. Nie, to bola... Mala si brosky... Oné. Nevadí, toto. Dobre, tak to si dám. Ale to už... To je limetka alebo tráva. Asi limetka. Asi limetka, dobre. S týmto sme neprišli, no ale... Dobre, teraz neviem. A limetka, ale vy... Ale to bola tráva. Toto je kokos, alebo... Detské plenky, prosím, detské plenky, Je to ľúbim. Detské plenky aj kokos je dobré. Detské plenky. To ti chutí. No má detské plienky. OK, tak teraz si... Dobre, toto už bude posledné. Každý si dá to, čo chce. Dobre. Ja si dám tento hnedý. Dáme si ho naraz, no. Nie, tak nechcem. Nie, také si vyber svoje. Dobre. Ja si dám pastu alebo blueberry. 3, 2, iná. Pasta. Čokolád pudding. OK, takže toto je asi všetko z tohto videa. Sorry, že je také krátke, ale Má to 8 minút. mohli by sme si ešte obidve dať toto. Tak. Ešte na prvá si dáme ten bonus, akože kokos a detské plenky. Takže 3, 2, 1. Detské To už neviem rozoznať, lebo predtým to som mala detské plienky. Detské plenky. Áno, ja mám detské plienky. To je pampersky. Toto nie tá vôňa tých pamperziek. Ja to nemám vôňu, ja mám chuť. Ale ja to... Ukáž, dobre tak. No, a takže ty to sieš. Ok, ty máš čo? Detské plenky. No asi toto je všetko. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, tak určite dajte Like. A uvidíme sa pri ďalšom videu, dúfam. Ahojte. A s Dominikou tiež. Ahojte. Ahojte. Čauky mňauky.